Mestskú teplárenskú spoločnosť Všali čakajú zmeny. Samospráva v utorok schválila návrh na prijatie úveru, ktorý má mestu pomôcť pri modernizácii tepelného hospodárstva. Geotermálny vrt by mal spojiť Šalu a Veču. Šala má k dispozícii dve centrálne kotolne. Jedna sa nachádza v Šali a druhá v mestskej časti Veča. Tá vo Veči je využívaná na vykurovanie plynom, pričom kotolňa v Šali funguje na báze geotermálneho vrtu a tepelných čerpadiel. To v praxi znamená menší podiel zemného plynu na vykurovanie. By sme radi urobili to, aby bol urobený prepoj Šala Veča a tým pádom by aj ľudia vo Veči mali nejaký užitok z geotermálneho vrtu. Kotolne sa majú prepojiť po podvách. Samotné podkopanie váhu a prepojenie existujúcich potrubí by malo stáť približne 200 000 eur. Ďalšia modernizácia rozvodov a infraštruktúry by mala stáť viac ako 1 000 000 eur. Pokiaľ by sa podarila celá realizácia tohto projektu, tak ľuďom by poklesla variabilná zložka, to znamená, že množstvo zemného plynu použitého na vykurovanie a tým pádom, ako to aj sa stalo minulý rok, sa ľuďom vrátia financie, ktoré regulačný úrad stanovuje na nejaký objem zemného plynu. Geotermálny vrt, ktorý je momentálne využívaný len v Šali, by teda mal poslúžiť aj Veči. Metka by takýmto spôsobom mala efektívne využívať geotermálny vrt aj mimo vykurovacieho obdobia. To znamená, že keď sa využíva iba teplá užitková voda, môžeme geotermálny vrt využívať na 100%. Lukáš Demín, Televízia Krea.